Bizarnosti dane, ktorá zabíja slovenských podnikateľov. V apríli začala platiť daň z finančných transakcií. Hoci kritiku schytávala aj predtým, teraz sa hrnie aj s radou koalície. Šéf SNS Andrej Danko dokonca otvoril tému jej zrušenia alebo aspoň úpravy. Ak sa mu na tom nepodarí dohodnúť v koalícii, chce prísť s vlastnou iniciatívou na jej zrušenie. Bizarných prípadov, s ktorými sa podnikatelia už od začiatku mesiaca musia boriť, totiž pribúda. A to napriek tomu, že slabo pripravený zákon sa už niekoľkokrát menil. Kresťanskí demokrati napríklad upozornili, že daň musí odvádzať napríklad aj cirkev pri prevode peňazí zo zbierok pre ľudí v núdzi. Ďalší problém vzniká, ak má podnikateľ účet v Maďarsku, kde takisto funguje transakčná daň. Musí ju totiž platiť v oboch štátoch. Nejde tak len o duplicitné zdanenie, ale o daň zo zaplatenia dane. Je toho ešte viac. Ak je transakcia vykonaná z účtu vedeného v cudzej mene, na určenie výšky základu dane sa suma prepočíta na eurá pomocou aktuálneho referenčného výmenného kurzu, ktorý určuje centrálna banka. Podnikateľ tak pri výpočte dane nemôže vychádzať z údajov vedených v účtovníctve, ale musí ich kalkulovať samostatne, čo len zvyšuje administratívnu záťaž. Tieto bizarnosti sú pritom nad rámec škodlivosti tejto dane pre podnikateľské prostredie a slovenskú ekonomiku. Daň v princípe penalizuje akúkoľvek ekonomickú aktivitu. Bez ohľadu na to, či podnikateľ generuje zisk alebo nie. Ak robí transakcie, platí daň, ktorá mu odčerpáva zdroje, ktoré mohol investovať. Podporuje aj využívanie hotovosti, ktorou sa daňový systém ľahšie obchádza a poskytuje impuls na využívanie zahraničných účtov. V neposlednom rade spôsobuje zdražovanie, keďže firmy budú zaratúvať nové náklady do svojich cien a daň tak zaplatí z vlastného vrecka spotrebiteľ.